Medved streluje puk. Kopecký, ale pred Novotným. Radivojevič posiela samého seba do rohu. Sa puk dostáva za bránku, tam ho mantinelu pritlačil Krajíček. Petružálek chcel Radivojevič získať puk, môže ho, sa mu to ešte stále podariť. S Hanzušovou a Kopeckého pomocou naši v strednom pásme. A pri puku. Sekera. Sekera sa dostal až do útočného pásma. Šatanov, gól! Gól! Vedieme 1-0! Nenápadná Šatanova strela zaskočila Kováža v českej bránke. Slovensko vo vedení na konci 16. minúty. Nepríjemná strela, puk zapadol presne do oblúku, presne za žrť pod lapačku. Kováč bol dokonale prekvapený a zaskočený. Možno aj Andrej Sekera bol chvíľku prekvapený, kam ho až Česi pri tom svojom cúvaní pustili. Práve jeho miešanie s pukom bolo kľúčovým v tejto akcii, ktorú už Miro Šatan, čo mal spraviť? Len zakončiť, vystreliť a pod Kovážov betón. Puk prenikol do siete, vyhrávame 1-0. Či to aj o obetavosti a aj o dokonalej taktickej príprave. Keď oba týmy si prečítali všetky možné spôsoby zakončenia. Ale teraz zostáva ležať na ľade starosta. Už by rozhodcovia mali prerušiť hru, pretože boli naši v držaní puku. Presne na tomto mieste prišli Česi o Martina Erata. Teraz tam vidíme Tomáša starostu a už je to ďalšia práca pre lekára nášho týmu Jozefa Kubašovského. Pripomíname, že v našom týme máme len 6 obrancov. Akákoľvek ďalšia strata na tomto poste by bola veľmi nebezpečná. No a teraz ten zákrok sme videli. Ako nepríjemne narazil starosta po tom, čo ho prúcha poslal k mantinelu. Máš je poriadne otrasený ustarostený pohľad aj od Vladimíra Vujtka, pretože vie, že post obrancu v našom týme je neuralgický. Pri tých absenciách Graňáka, Kudroča, toto nevyzerá dobre. Vyzerá to na pravé rameno. Zatiaľ čo v priebehu úvodného dejstva Česi vypálili na našu bránku iba 8-krát Adamčíkovi z Verenci. Vo veľkom úsilí o vyrovnanie. Musí teraz Michal Cersen upevniť Lacovú prílbu. Zvládol to a tak sa môže vhadzovať. Lekanec vyhral Buli a je vyrovnané po prolíkovej strele. Okamžitá blesková akcia českého týmu. A treba povedať, že aj logické vyústenie ich čoraz väčšieho tlaku v našom obranom pásme. Akurát som pozeral na zaradení Frolika do tejto formácie, kde nahradil zraneného Erata. Po Buli. Štandardná situácia. Trošku zbytočne čisté prehraté Buli. A opozdená reakcia našich hráčov, ktorí pomaly vykorčovali proti strelcovi. Vidíme, aj vedeli, ktorý má na ktorého hráča vykorčulovať, ale nedostatočné bránenie a zblokovanie strely. Šatan a Hanzuš, dvojica útočníkov, ktorí sú teraz na ľade spoločne so Sarsenom a Chárom. Česi usadení v pásme, ešte pol minúta ich presilovky. Plečanec, krížna prihrávka, ktorú zachytil Hanzuš a posúva dopredu Šatana. Šatan samostatnom nájazde, Miro Šatan. Gól! Gól! Poslabený gól Mira Šatana druhým zápase. Na začiatku tretej tretiny vedieme 2-1 nad Českom. Super Miro Šatan a jeho štvrtý gól na majstrovstvách, celkovo 80. reprezentačný. Perfektná robota Michala Hanzuša.
vlastne postavenou hokejkou. Mišo Hanzuš do stredu ihriska vypichol puk. Vidíme, ešte obranca úplne zbytočne sa vrhol do tej prihrávky. Mišo to postrehol, len takou žabkou ponad hráča vysunul Mira Šatana. A takto poznáme jeho zakončenie, jeho blafaky. A toto je jedna z odpovedí, ako pomôcť piatim obráncom, keď sú nasadzovaní do stretnutia. Ktorého ešte atakoval Prúcha a Krejčí zobral puk. Priamočiaro sa púšťa smerom k našej bránke. Krejčí až narazil do sekeru. Laco spokojom posunul puk za bránku. Tam ho Sersen poslal von z nášho obraného pásma. Blaťák. Blaťák nastrelil puk. Ten je v rohu v sekerovej moci. Išiel naraziť tenkrát. Prišiel mu pomôcť aj Prúcha. Ale Surový ho posúva čo najďalej od našej bránky. Tento obraz hry zrejme budeme sledovať veľmi dlho. Ešte sa tam ale naskytol, drzí Hudáček! Gól! Libor Hudáček strieľa najdôležitejší gól kariéry! A to aj s plným vedomím toho, že rozhodol 7. finálový zápas v Extralige. 3-1 pre Slovensko! 45. semifinálová minúta! Vedieme o 2 góly! Zarazení Česi potrebujú teraz veľmi rýchlo vyrovnať. Libor Hudáček osvedčil svoj inštinkt. Profitoval z roboty Šatana a Surového a keď sa k nemu odrazil puk, tak už vedel, čo s ním. Nie len Šatanové, ale aj Hudáčkové blafáky bude musieť študovať Kováč. Svojím známym blafákom, určite si to pamätajú aj v Košiciach, takýmto blafákom uvoľnením sa ako pravák do pravej strany. Samozrejme, predtým je naznačenie strely, aby brankár mu trošku vykorčuloval von z brankovej čiary, z brankoviska. A čistým blafákom zasunul puk do brány. Neuveriteľné chvíle pre náš hokej. Ešte si musíme počkať na definitívne potvrdenie. Opäť pálil Čáslava za brankou, je Sersen. Pred našou brankou Prúcha, ale nedostal sa k strele ani on, ani Hemský. Ten musel prekľučkovať až k mantinelu. Jeho strela, ktorú ale zblokovali naši hráči. Ešte to skúšal Aleš Hemský, ale jeho strelu zastavil Zdeno Chára. Posledné sekundy, puk v strednom pásme. Rátajte s nami, Slovensko je vo finále! Slovensko bude hrať o titul majstrov sveta proti Rusku. Neuveriteľné veci sa stali skutočnosťou v Hartmann Aréne. Vladimír Vujtek, rozprávkový tréner pre náš národný tým. To sú chvíle, ktoré si treba užiť naplno. Česi budú bojovať o bronz proti domácemu Fínsku a naši nastúpia proti Rusku, proti ďalším favoritom. Ale tieto starosti nechajme na zajtrajšok. Do polnoci sa tešme z tohto úspechu, z tejto partie, ktorá postavila Slovensko na nohy, ktorá dokázala to tu v helsinskej Hartwall aréne, čo sa nepodarilo pred 9 rokmi ani hviezdnemu výberu, možno najlepšiemu výberu, ktorý sme mali na majstrovstvách sveta. Vtedy nás do finále nepustili Švédi, teraz sme prešli cez český tým v Hartwall aréne. Máme všetky neuveriteľnú bilanciu na majstrovstvách sveta. V 2003 sme s nimi zápas o bronz vyhrali a v skupine sme v súboji o prvenstvo v 8-finálovej skupine dokázali remizovať. Teraz prichádza ďalšie víťazstvo nad českou reprezentáciou. Možno inšpirácia pre našich, aby sa každý zápas na každom turnaji s Českom hral len v Hartwall aréne. Náš tým opäť potvrdil, ako je veľmi ťažké sa zhostiť úlohy favorita. V tomto stretnutí, či chceme, či nechceme, jednoznačne favoritmi boli českí hráči. Aj keď mali problémové stretnutia, jednoznačne boli favoriti. Náš tým... Už je tam aj Marcel Hossa na striedačke, aj Dominik Graňák. Zaslúži si celá táto partia medailu, ktorú už máme istú. Minimálne striebro. Je tam aj zväzový prezident Igor Nemeček, aj videokouč nášho týmu Igor Andrejkovič. Tie chvíle absolútneho tímového zomknutia, ktoré sme videli už po štvrtfinálovom vyradení Kanady, pokračujú. Hymnu si tam prišli vypočuť všetci. Ďuro, aj my ťa zdravíme.
pozdrav domov na Slovensko aj od brankára Divojeviča, od všetkých chlapcov, neveriacky krúti hlavou Miro Šata spoločne so Zdenom Károm. Tretia, historicky tretia slovenská účasť vo finále. V Petrohrade sme podľahli práve českému týmu pri našej premiére. Bojí o titul. No a v Göteborgu, ako to dopadlo, to už všetci vieme. Zopakovať to chce a môže. Táto partička, ktorá dala dokopy Slovensko tak, ako sa to už dlho nepodarilo nikomu.